Chlapci, dneska ráno som vstal, zobral som si mobil, sadol som si na hajzel, scrollujem si requesty a zrazu vidím článok o mne. A ja keď som si ten článok prečítal, ja som sa tak začal smiať nahlas. Reálne toto mi spravilo celý deň. Tuto denník N sa rozhodol ma dať do článku a je to článok o tom, že študent si založil TikTok a sledoval, čo mu ukáže. Algoritmus mu zobrazil videá, kde muži pohrdajú ženami. Chlapci, tuto pán Vladimír Šnídl, poďme si prečítať jeho článok. 18-ročný Šimon Kern je stredoškolák z Bratislavy. Nedávno si založil účet na TikToku cez nový prehliadač a novú e-mailovú adresu, ktorá nemala žiadnu históriu. Sociálna sieť, ktorá je postavená na zdieľaní krátkych videí o Šimonovi, nemohla vedieť, aký obsah predtým vyhľadoval, poznala len jeho vek. Chcel som vedieť, aký typ videí začne TikTok automaticky ponúkať 18-ročnému študentovi zo Slovenska, aby čo najviac udržal jeho pozornosť, hovorí. Po krátkom čase mu na ploche začali pribúdať videá s obsahom, ktoré sa hovorí toxická maskulinita. Reálne ja som to dotiahol tak ďaleko, že ja som v článku, na ktorom main obrazok je Andrew Tate a TikTok pod názvom Toxická maskulinita. Chlapci, vyhral som. By the way, káva je dobrá vec, píte kávu. Vo svete je tento termín spojený predovšetkým s Andrewom Tateom, bývalým kickboxerom, ktorý má na sociálnych sieťach milióny sledovateľov, povzbudzuje mladíkov, aby sa správali ako mačovia a spoluvinu za znasilnenia prisudzuje ženám. Tatea v lani v novembri zadržali v Rumunsku, polícia ho podozrieva z obchodovania s ľuďmi a zo znasilnenia. Nemajú na ňo nič. #FreeTopG. Šimonovi sa okrem z výňatkov z Tateových videí postupne zobrazovali aj videá Slovákov alebo Čechov, ktorí sa snažia kopírovať Tateov úspech. Aj oni prezentovali šovinistické názory kombinované s vulgarizmy a rečami o zmachlených kurvách, ktoré rozťahujú nohy. Bože, toto je funny strašne. Zrazu na mňa vyskakovali videá, ako má byť žena vo vzťahu podriadená mužovi, pretože tak je to vraj prirodzené, opisuje. No chlapci, a tuto už sa dostávame ďalej, tuto už je moja sekcia, ale samozrejme tento článok je exkluzívnym obsahom pre predplatiteľov denníka N. Ale chlapci, nebojte sa, ja to vybavím. Nejaká dobrá duša mi poslala proste nejaký Instagram profil, ktorý to proste screenshotol a uploadol na storku, takže ja som si to screenshotol. Čiže mám to tu zadarmo. Naka, poďte ma zobrať. Ja prísahám, jednoho dňa ja tu budem sedieť, hodia flashbang a ja proste takto odídem zo streamu v putách, poviem preč. Chlapci, ja som gangster. Dobre, tak poďme sa pozrieť, že čo vlastne je o mne napísané. Pošlite priateľku do piče. Páči sa mi, že táto... No ja sa defokusla kamera, páči sa mi, že táto sekcia proste o mne sa takto volá, to je super. Šimon objavil mladého Slováka s profilom Fero Uličný, ktorého videá mu algoritmus TikToku automaticky ponúkol. Uličný sa pôvodne na sociálnych sieťach venoval hraniu videohier, v čom zaznamenal len obmedzený úspech. Potom sa rozhodol, že bude radšej rozprávať o ženách. Áno chlapci, takto to funguje, keď vám niečo nejde, keď vás vyhodia z roboty, začnite kecať o ženách a takto vyhráte sa. Neviem prečo, ale je strašne funny vidieť proste moje priezvisko v nejakom proste real shit novinárskom článku, to je super. Obmedzený úspech, no 21 000 na hernom kanáli mi nepríde jak 1,5 Joža. Tento kanál, na ktorom momentálne ste, Outlaw Eagle, to je kanál, kde prevažne proste robím herný obsah, streamujem a robím aj takéto videá, kde sa chcem k niečomu vyjadriť, len je to v takej dlhšej forme. Takže ak vás zaujímajú videohry alebo proste celkovo takýto obsah, tak prosím hoďte odber tu. A potom mám svoj content na Instagrame a na TikToku a tam vlastne iba hovorím svoje názory a robím proste taký vážnejší obsah. Čiže ak máte radi vážnejšie veci, TikTok, Instagram, ak máte radi herný obsah a streamy, že ma chcete vidieť live, tento kanál hoďte odber. Hlavne väčšina ľudí nechápe, že tento obsah, čo tvorím na TikTok a takisto na Instagram, reálne to je taká side vec. To bola proste pre mňa taká side vec, ktorá zrazu vybuchla a ľudia si mysleli, že toto je proste taká hlavná vec, ktorú robím. Nie, to je proste, mám takýto názor, chcem ho povedať, sadnem si k tomu, natočím to, zostriam to, uploadnem to, nestaram sa. Proste vždy to bola proste taká
bokovka. Tento kanál, na ktorom ste teraz, toto je hlavná vec, ktorej sa venujem. A preto si myslím, že nazvať to obmedzený úspech není správne, lebo proste týmto sa živím a toto je proste taký môj main focus. V jednom zo svojich najúspešnejších videí napríklad chlapcom poradil, že ak ich priateľka vyjde na kávu s kamarátom či spolužiakom, mali by sa s ňou okamžite rozísť a nadávať jej pritom. Nie. Dobre, tak poprvé, není to moje najúspešnejšie video. Moje najúspešnejšie video je storka, v ktorej hovorím, že ako som jebal v aute. To má viac ako 1 milión views na Instagrame. A ak sa bavíme čisto o TikToku, tak to je vlastne prvý klip, ktorý som robil v tomto formáte. A to je storka, ako ma proste suseda na Silvestra pozvala k nej. A to má 800 000 views. Ďalšia vec je tam slovo poradil. Ja nie som žiadny vzťahový poradca, nie som proste nejaký profesionál, ktorý ti vyrieši všetky problémy vo vzťahu. Ja som len chalan, ktorý má názory na určité veci a proste tie názory dávam v krátkom formáte na internet. To je reálne vec, čo môže spraviť každý. Aj ty, čo sleduješ toto video, môžeš zobrať mobil, takto sa natočiť, povedať, ja si myslím toto, bum, hotovo. Je tu citovaný útržok z môjho klipu, že na čo by si išla za nejakým Jožkom Mrkvičkou. Ja sa ospravedlňujem všetkým Jožom, ale reálne to je najlepší príklad. To sme mali ako príklad v škole, že tu si napíšeš svoje meno, Jožko Mrkvička. Žiadny hejt všetkým Jožom, OK? Ktorý sa tvári, že ťa nechce pojebať. Ako náhle za ním pôjdeš a zatvoríš za sebou dvere, na vzťah končí. Choď do piča. Zakončil svoju úvahu. Jo, chlapci, toto je content, prísahám. Toto ma baví. Áno, je pravda, že to choď do piče na konci som si mohol odpustiť, ale som si povedal, jebať, mám piči. Ale to neznamená, že hovorím ostatným chalanom, že by mali nadávať proste svojim frajerkám, ak spravia niečo, čo sa im nepáči. Len týmto 40 sekundovým videom nazbieral uličný na TikToku viac než 550 000 zobrazení. Čo ti poviem, gangster. Tuto nastáva tento hlavný problém, čo ľudia majú so mnou. Ľudia proste, keď vidia môj krátky obsah, oni jednoducho nerozmýšľajú a domýšľajú si vlastné veci. Proste nejaká babenka vidí mňa, poviem niečo, že ženy by nemali, alebo niečo a ona už trigger a už iba čaká, kým všetko dopoviem a vtedy začneš proste svoje. Už som mal veľa takých nedorozumení. Môžem tu dať jeden príklad. Otvoril som si Instagram, idem si otvoriť notifikácie a nejaká Instagramová selečná proste spravila na mňa nejakú reakciu a dala k tomu asi toľko kilometrový text. Prečítal som si iba 2 vety, lebo potom som už vedel, že toto je proste odpad. Nie som tvoj frajer, nie je moja povinnosť čítať výlevy za to, že so mnou nesúhlasíš. A po tretie, koho to kurva zaujíma. Bol to vlastne klip, kde som hovoril, že chalani nemajú žiadny benefit z toho, že sú kamaráti s babou. Že baba má benefity z chalana, chalan nemá žiadny benefit. Že jediný benefit dobrý pre chalana v kamarátskom vzťahu by bol sex. Na tieto videá používam veľmi špecifické slova, čiže ja som tam povedal, že je to viac menej vzťah bez sexu. Musím ti venovať pozornosť, musím počúvať tvoje problémy, musím ti pomáhať, môžeš zo mňa dostať pozvanie na kávu alebo odvoz autom. Ak by ti niekto robil zle na ulici, musím sa ťa zastať. Lenže táto slečna to pochopila zle a začala, že no pero uličný, takže ak som to správne pochopila, takže ty vravíš, kebyže babu niekto napadne na ulici, ty vieš, že z toho nemáš sex, takže by si ju úplne takto nechal, nech sa jej niečo stane? A ja hovorím, že nie, nepočúvate ma, vy sa naseriete a vy ma nepočúvate. V tom klipe je špecificky povedané, musím sa ťa zastať, musím robiť toto. Ja by som si v živote nedovolil, kebyže som s nejakou babou, prídu traja chalani, napadnú nás a že by som ju tam nechal a aby sa jej niečo stalo. V živote by som si toto nedovolil. Je jednoduchá moja povinnosť ako chlap ochrániť ženu, s ktorou som. Bodka. Kávej. A ja jediné, čo za to dostanem, je objatie. Ďakujem si, dobrý kamarát, a ona ide skakať na nejaký cudzí penis a ja sa mám vystavovať tejto situácii znova a znova a znova a znova. A jediné, čo dostanem, že si dobrý kamarát. Na čo? Ja iba jediné, čo hovorím, je, že nevidím v tom žiadny benefit. To je všetko. Všetci títo ľudia si domýšľajú vlastné veci, absolútne nepočúvajú, čo hovorím, lebo sa nevedia ukľuniť po 3 sekundách a potom to presne takto dopadá. Potom ja som sexista, ktorý proste vidí ženy ako kus mesa na jebanie. To není pravda. Videí s takýmito názormi sa mi zobrazovalo stále viac, boli zdanlivo vyargumentované a chýbala k nim akákoľvek oponentúra. Bežný používateľ TikToku si tak mohol ľahko povedať, aha, na tom niečo je,
dodáva Šimon. Pozrite, ak ma chcete na podcaste, kde sa budeme baviť o vzťahoch alebo o akejkoľvek téme, ja som tomu úplne otvorený. Každopádne toto je celý ten odsek, ktorý je o mne napísaný. Reálne, keď niekto, kto ma nepozná, si toto prečíta, tak si ma predstaví ako takého sexistu, ktorý proste drží svoju frajerku doma, drží jej ganu pri hlave, vie, že nikam nejde, čo absolútne není pravda. Vy, čo píšete tieto články, na budúce vás poprosím, pán Uličný, a takto mi len dávate väčšiu silu, dávate mi viacej pozornosti, viacej ľudí objaví môj obsah. Snažíte sa špiniť moje meno a robiť zo mňa takého proste Alana, ktorý proste nenávidí silno ženy. Yes, ja taký silný sexista, mám ženské moderátorky na streame, ženské moderátorky na Discorde. Mal som niekoľko frajerek, ku ktorým som sa choval dobre. Aktuálne mám frajerku, ku ktorej sa chovám dobre. Som v aktívnom kontakte s mojou mamou a aj s mojou babkou, ktoré sú ženy, prepáčte, neviem povedať to slovo, ten sexizmus ide zo mňa. A takisto mám aj klipy, kde hovorím, aké sú ženy dôležité a aké sú skvelé. A mám aj klipy, kde rovnako kritizujem mužov, ako aj ženy. Jednoducho všetci, čo ma osobne poznajú, vedia, že nie som taký, ako ma tuto pán Šnidol opísal. Ak nejaký cudzí človek proste ma takto objaví, že cez takéto články alebo proste cez takéto reakcie, kde o mne hovoria, že aký som ja hnusný sexista, čo nenávidí ženy, a tí ľudia tomu uveria, tak oni sú idioti a není to reálne môj problém. Ďakujem vám, že ste dopozerali toto video až do konca. Hovorím, tuto poväčšine nájdete iba herný obsah, čiže ak vás to zaujíma, prosím vás, dajte mi odber. Hlavne nezabudnite merch, pozrite sa na tento sveter, tento nechcem dať zo seba už dole v živote, lebo je tak kurva pohodlný. Neviem, jak sa robia outra na videu, tak iba napijem sa kávy a video skončí, OK?